Ahojte všetci. Toto video absolútne nebolo plánované, ale že absolútne nie. Proste čo sa stalo je to, že ja som dostala skrat a nie som spokojná absolútne s mojím životom, aký mám teraz. A potrebujem proste spraviť obrovskú bodku a potrebujem spraviť obrovskú zmenu, ktorá sa nestane bez toho, aby som toto natočila. Potrebujem to zase zo seba von. Takže prosím vás, počúvajte ma. Takže posledné mesiace, ktoré tu som, sa cítim veľmi neproduktívna. A veľmi, ako keby som zahadzovala nejaký môj potenciál. A asi to bolo na niečo dobré, lebo som sa posunula naozaj, že mentálne, som sa posunula, že extrémne moc. A určite neľutujem nič, čo sa tu stalo. Ale mám pocit, že poslednú dobu som fakt zaseknutá už na jednom bode a potrebujem začať už niečo robiť so sebou. A už dlho som rozmýšľala nad tým, že si vymažem Instagram na dobro. A teraz ma úplne chytila taká vlna, že idem to urobiť. A keď to nerobím teraz, tak ja to neurobím nikdy. Takže práve som dala storku, kde oznamujem, že si ho vymažem minimálne na mesiac. A uvidíme, ako dlho mi to vydrží, ale dúfam, že dlhšie. Idem sa fakt sústrediť na také tie veci, ktoré som zo srdca vždycky chcela robiť. Ale poslednú dobu mi je prednejšie scrollovanie, poslednú dobu mi je prednejšie nič nerobenie, ležanie a také tie jednoduché veci. A nakoniec k týmto veciam, ktoré som chcela dlho robiť, sa dostávam vôbec nie často, tak často, ako by som chcela. Chcem sa vzdelávať o veciach, ktoré ma bavia. Chcem sa vzdelávať o skincare, pečení, well-beingu a proste o všetkom, čo ma baví. Aj na to, že absolútne nemám čas, lebo ho zabíjam úplnými hovadinami. A bez tohto, aby som to takto natočila, by som podľa mňa nič nezmenila. Toto bude taká naozajstná pravá motivácia zmeniť niečo a naozaj sa začať sústreďovať na to, čo z duše chcem robiť. Takže, a čo sa týka YouTube, strašne som bola nadšená, že som začala YouTube točiť, úplne ma to chytilo, vydala som jedno video pred 4 mesiacmi s tým, že budem aspoň raz za mesiac vydávať video. Pôvodný plán bol, že budem vydávať tak raz za 2-3 týždne. Koľko videí som vydala za pol roka? 2. A takto to naozaj nechcem. Takže idem aj točiť na YouTube a budem sa snažiť dávať aj z tejto mojej zmeny nejaké veci. Hlavne z pečenia, také nejaké kecacie videá z pečenia, to bude podľa mňa že najlepšie, aj s nejakými mojimi kamarátmi možno. Z divadla, ako robím make-up, alebo ako aj s mojou rodinou. Uvidím. A naozaj sľubujem, že tentokrát už myslím naozaj vážne. A ak nie, tak mi napíšte hnusný komentár, dajte mi všetci dislajky. Lebo ja naozaj nemám žiadnu demotiváciu, ako to mám povedať, aby som prestala. Chápeme sa. Proste, ak budem zase nekonzistentná, tak mi nadávajte a proste ukážte mi to, že proste mám vydávať, pretože verím, že to už teraz bude naozaj, ale ak nie, tak naozaj už neviem. A rada by som vám natočila aj kadejaké moje myšlienkové pochody a rôzne iné veci. Je to fakt veľa. Ďalšia vec, ja mám pocit, že ja vôbec nevyužívam túto moju príležitosť, ktorú tu mám, že ja som strašne často zaseknutá v mojej hlave a vôbec si neuvedomujem vlastne, že ja som v Amerike. Ja reálne všetko, na čo myslím v poslednej dobe, je to, ako sa chcem vrátiť na Slovensko. A to je fakt, že choré, pretože ja som si už teraz istá, že keď prídem na Slovensko, tak zase budem sa chcieť vrátiť sem. A je to fakt strašne vyčerpávajúce. A ja si ako keby nahováram, že Slovensko je oveľa lepšie a že tu proste nemám žiadnych kamarátov a som tu úplne opustená a úplne som tu zlyhala a takéto veci. A to proste vôbec není pravda. A ja som fakt, že psycho. A mne už úplne fakt šibe. Takže naozaj vám sľubujem, že vám budem natáčať americký život, ako som to chcela.
Budem vám natočiť aj ochutnávky, aj keď mne to už príde tie jedla normálne, lenže pre vás to není normálne. Natočím vám, ako to vyzerá v grocery shope a také veci. Naozaj. A ak nie, tak mi nadávajte, ako som povedala. Pretože ja to budem sama ľutovať, keď sa vrátim. Že som si to vôbec nedokumentovala. Takže môžete sa na čo tešiť. Bude toho veľa. A to je asi všetko. Message tohto videa je, že robte veci, ktoré máte radi. Tak od srdca. Naozaj, lebo fakt nikdy neviete, kedy život čo si pre vás nachystá. A ja som si to fakt teraz, úplne ma to tak zasiahlo. Ani neviem, čo sa stalo. Nechápem, čo sa stalo. Ale som rada. Takže robte veci, ktoré vás bavia. Trávte čas so svojimi blízkymi a užívajte si život ako najviac viete. Pekný deň, prajem, ale peknú noc, neviem, keď to pozeráte. Asi to je jedno. Pekný život vám prajem. Pa, pa.